prášame na Šerleckého všetky kibice, tak jak zavšie, aby nám dopingovali, aby byla plná hala a aby nám pomohli zdobyť punkty, vyhrať ty meče. Tým šestým závodníkem, to je ešte ve kibice. Potrafíte zrobiť švietom oprave, vyčíme na ten doping, vyčíme, že tie všetky tribúny nebudú puste, tylko zapomňujem sa tak za šuglata.